vás na benefičný festival, ktorý sa uskutoční 9.6. v sobotu o 14. hodine priamo vo Františkanskej záhrade v Skalici. Moderátorka Adela, The Pastel, Zdenka Predná, Kleopatra Sturca, DNA, Suvereno, Heli, Motoshow, Sapere Aude, Zumba, Gesto Dancers, Zuš, Taxis, Daddy, Paranoid, Philip, Sony, Energia, Duo Imagine a Psia Show. Na toto všetko sa môžete tešiť a mnoho ďalších. Pripravili sme pre vás aj kalendár na rok 2013, ktorý sa bude predávať priamo na benefičnom festivale a taktiež výťažok z toho kalendára bude použitý na skvalitnenie života v útulku. Vstupné je dobrovoľné a finančný výťažok z festivalu bude použitý na sťahovanie a rekonštrukciu útulku, nakoľko útulok sa má v roku 2013 sťahovať na nové priestory. Tešíme sa na vás!